Toto je moja malá recenzia na Parkside Performance stavebné radio. Nebudem robiť veľký nejaký unboxing, ale nie je tam nič nejaké veľmi zaujímavého. Je tam hlavne ten zdroj, ktorý je tuto vlastne. Potom tam je na vlastne AUX kabel, ktorý sa vlastne napája tu. Ako to všetko štandardné. Tu je vlastne USBčko. Zapína sa takto. A má to celkom peknú ozvenu, ktorá je ako celkom zvukovo fajn. Ale sú tam potom možnosti vlastne cez sparovanie USBčko, AUX in, bunch, čiže DAB radio, FM radio. Čo sa týka odstupňovania, nie je to úplne ideálne odstupňované. Nie, napríklad by sa zešlo to nejaký medzistupeň, ale no nevadí, to bož, to je jedno. Displej je momentálne v takomto režime, je veľmi dobre čitateľný, ale na slnku nie je to bohvečo. Reproduktory sú z jednej strany a z druhej strany. Dva reproduktory. To je vlastne napájanie na zdroj. Tu je vlastne napájanie na batériu. Momentálne funguje na batérii. Zdroj som nikdy neskúšal zatiaľ, ale je to nepodstatné. Recenziu robím kvôli tomu, aby ste mali nejaké približne predstavu, čo môžete od tohto stavebného rádia očakávať, pretože som nenašiel na YouTube nič podobné, respektíve nejaké krátke ukážky, áno, ale nič nejaké seriózne, že by ste vedeli vlastne, čo kupujete a teda vaša predstava versus to, čo očakávate. Radio má nejaké pozitíva, čo sa týka napájania, vlastne má ten DAB tuner. Má zabudovanú antenu, ktorá je aj do určitej miery pozitívom, ale skôr negatívom. Potom tam je vlastne cez Bluetooth funguje to celkom v poriadku. Stanice DAB funguje tiež takisto, ale treba počítať viac menej v exteriéri než v interiéri, pretože tá antena je zabudovaná v radii, ktorú som nejak neskúšal rozoberať, ani nejaké také recenzie do mňa neočakávate, ale celkovo rádio pre mňa po dizajnovej stránke je fajn, je to pozitívum, po tej stránke použiteľnosti je to negatívum. Vysvetlím prečo. Dáme si len takto, to je celkom fajn čitateľné, vidíte, DAB tuner. DAB tuner, ja už mám nastavené stanice, ale keď som bol vonku, Radio 9 služba nie je k dispozícii. Tiež takisto Radio Rock. To je jedno, nebudem robiť teraz reklamu radiam, to je jedno, ale nastavené boli, chytilo ich, aj sú tu uložené, ale bohužiaľ, keď som v interiéri, tak jednoducho s tým, že je tam zabudovaná antena, tak bohužiaľ nie je ten príjem signálu dostačujúci. Keď sa dáme vlastne z DAB tuneru na FM rádio, FM rádio, ten zvuk je fajn, dám totiž, aby som neholákol. Ten zvuk je vlastne taký troška pre mňa podpriemerný, je taký plechový. Z jednej strany reproduktor, druhý reproduktor, obidva sú vlastne, takže je to stereo. Žiaden subwoofer, takže vlastne výšky sú to není a nie sú to ani basy. Čo sa týka staníc, ako je to použiteľné, výhoda je, že sa dajú použiť samozrejme batérie a Parkside originál, takže keď niekto máte, tak akože je to fajn. Nie je to až tak finančne náročné, ale za mňa toto rádio je sklamanie a budem ho určite vracať. V podstate ja mám len kvôli tomu tak dlho, kvôli tejto recenzie, lebo som nemal vlastne čas na to urobiť nejakú recenziu a vyskúšať ho, aby som vlastne ho nehejtil, ale zase ani nevychvaloval. Vychvalovať bohužiaľ nemôžem z toho dôvodu po tej zvukovej stránke, že to bolo, ako neočakával som úplne, že nejako
100% kvalitu, ale nejaký priemer aspoň, no bohužiaľ. Moja predstava versus realita boli diametrálne odlišné, preto toto vrácam, teda dávam ho naspäť naspäť na e-shop a ďakujem, neprosím. Funkcionalitou je to celkom fajn, myslím, že aj na tej baterke by to dlho vydržalo, neskúšal som nejak dlhodobo, ale z dôvodu po tej zvukovej stránke a z dôvodu toho, že vlastne ten príjem tých staníc, že bohužiaľ si tu zobralo daň to, že to je vlastne všetko zabudované, teda konkrétne anténa, že zabudovaná, že nedá sa ani vystrčiť, ani v ručke. Ručka je vlastne tu takéto madlo, hej. Čo akože nie je to zlé, je to fajn. Možno, že môže to mať nejaké nevýhody v prípade, že by náhodou na to napršalo, tak by ste museli vlastne tú vodu utierať. Ale to by nemali až taký nejaký problém základný. Je to vlastne oplastované. Tu je plast, že nie je to žiadna guma. Spodok radia sú to vlastne gumené tieto nožičky, takže je to fajn proti šmýkaniu. IP44 to má. Nie je to vyslovene prepadák, ale ak ste zvyknutí, že očakávate nejakú približne takú kvalitu ako Makita, bohužiaľ nie je toto zrovna. Ale tiež tie nové radia Makita, čo majú zabudované na sebe ručku, tiež teda v ručke anténu, že vlastne nemajú tú extra anténu, tak tiež trpia podobnými problémami. Neviem, do akej miery, nemám si skúsenosti, ale viem, že tiež takisto je tam problém s príjmom radiostaníc a je to vlastne, ja by som povedal, je to skrátka tiež takýto podobný problém. Neviem, či je horší, či lepší, ale tu v interiéri na FM rádio, keď chcete chytiť nejaké stanice, tak konkrétne v okrese Topolčany som mohol chytiť maximálne 2 rádia. Čiže rádio Topolčany. Toto by som normálne chytal to rádio. Tiež takisto nič. No, tuto ide. Takže Radio Express ide na šestie. To sú ako relatívne silné frekvencie. Ale zvuk je podľa mňa podpriemerný, taký nie úplne plechový, ale plechový, no. Neviem, nie som úplne fajšmaker, zase nemôžem očakávať od 100 eurového radia, kde asi nejak tak obstarávacia cena je, ale ako po tej stránke esteticky vyzerá dobre, je to napodobenina Makity. Hlavne toto mi pripomína, že Makita má túto zlínku, tak aj s povrchovou úpravou. Tu je to len plast, takže za tých 100 eur, no keď si kúpite Makitu za 160, tak vlastne tak je to také troška, že očakával som pri tomto rádiu troška lepšie pomery cena, použiteľnosť a kvalita. Hej. Čo sa týka vodotesnosti, myslím si, že by to malo byť v poriadku, ale je to vlastne takisto riešené. Čo sa týka napájaní, je to také podobné, že vlastne nie je to nejaké, nie je to niečo. Ja ešte ten displej je taký troška, že na slnku horšia čitateľnosť, takže myslím si, že keď bolo leto a že slnko na to praží, jednak je to čierne, takže by to bolo asi veľmi, veľmi horúce. Takže troška neveda tej farby, že vlastne cez zimu by to malo vlastne výhodu, ale cez leto tak to by bolo akože asi by sa to riadne pražilo. Ale ten displej, myslím si, že na slnku, čo som skúšal, vlastne čo sa týka príjmu antény, buď na DAB alebo na FM, tak vlastne v exteriéri je to fajn. Dá sa to, ale v interiéri bohužiaľ je to dosť obmedzené a nie je to úplne ideálne, alebo respektíve pre mňa vôbec ideálne. Čo sa týka prvkov na ovládanie, by som bol s tým spokojný, displej troška OK, to by som tiež vedel v rámci tej cenovej kategórie zhltnúť, alebo respektíve uskromniť sa, dobre, dajme tomu, tak nebol by problém si robiť nejaký tieň alebo také niečo, ale myslím si, že tak by to bol do určitej miery problém, ale
čo mi najviac prekáža na tomto rádiu je reproduktory, čiže po zvukovej stránke a potom ten samotný príjem radiostanic. Čo by akože nebolo až také hrozné, ale skôr mi vadí na tom ten zvukový prejav, ktorý je veľmi nedostačujúci a je to také chrastítko, veľké chrastítko. No hlavne tak, to je ten hlavný gro problém, lebo vlastne keby ja nebol príjem stanic, aj teda tuner by mi až tak nevadil, pretože viem si púšťať cez mobil, cez Spotify alebo nejaké podcasty alebo cez internetu rádio, takže to by akože až také nebolo. Čo sa týka to vlastne connectivity, je to fajn, nemal som s tým problém, bolo to veľmi rýchle a intuitívne. Jazyk tam bol samozrejme nastavený angličtina, sú tam ako multilanguage, čiže dajú sa tam prednastaviť iné jazyky, nielen slovenčina, ale aj čeština a tak ďalej. Ešte ja sa pozriem, či náhodou je to slovenčine. A ešte jedna taká záležitosť, že vypínam. Hadeť, čo to znamená? Neviem, ale je to tiež také zaujímavé, že síce po zvukovej stránke nie je toto rádio, ktoré by mi to nejak imponovalo, ale pri zapnutí a vypnutí je ten zvuk veľmi dobrý. Je taký akože, neviem, či to jak vymysleli, že to na tie reproduktory relatívne dobre znie, ten marketing, ale inak ako čo sa týka hlasu, to a kvality ako prejavu zvukového, nič moc. Takže za mňa sklamanie, a čo sa týka tých radiostanic, viem približne, čo môžem očakávať od rádií, ktoré majú zabudovanú anténu, integrovanú vlastne v tele, že vlastne na jednej strane je to fajn, niečo to netrčí, je to taký čistejší dizajn, ale bohužiaľ sa platí daň za to, že vlastne za to, že nechytíte toľko stanic, ako by ste mali, pokiaľ ste nepriamo pod vysielačom a ospravedlňujem sa, až to nie je vycentrované, dávam to na mobil vyslovene kvôli tomu, aby keď niekto sa zaujíma o toto rádio, či kúpiť, či nekúpiť, aj mal približne predstavu, že čo to obnáša a čo od toho očakávať. Takže je toto nejaký môj prvý príspevok. Takže ospravedlňujem sa, je to veľmi jednoduché, natočené na mobile na jedenkrát s nejakými, možno, že nie úplne premyslenými, ale komentmi. Ale tak no, približne asi viete. Takže tak. Nie je to zlé, ale dobre tiež takisto nie. Takže až si nejaký skromnejší človek, máte Parkside, nechcete investovať do makety, napríklad tie baterky, ktoré stoja radovo oveľa viacej, hej, a nechcete investovať do inej nabíjačky a tak ďalej, potrebujete mať prenosné radio, tak je to fajn. Ale to je všetko. Neočakávate nejaký moc dobrý zvukový prejav a neočakávate, že chytíte všetky možné stanice. Záleží možno, že podľa lokality. Až ste niekde pod vysielačom alebo niekde, kde nie je problém, tak akože OK, môže to byť. Neskúšal som ešte, tu je vlastne Download app na ten Parkside. To som neskúšal, priznám sa. Možno, že by to bolo zaujímavá funkcionalita, ale neviem, čo by som tam akože nejak tak... Myslím si, že príjem stanic by to asi moc neovplyvnilo. Možno, že nejaké nastavenia, ale nebudem sa s tým kašľať. Je to vyslovene pre mňa, vyskúšal som, dobre viem, o čom to je. Mám možnosť vrátiť toto rádio naspäť a aj to využijem. Zažil som, videl som, ďakujem, neprosím si. Takže tak, no. Takže dúfam, že vám tu urobil nejaký obraz, ale kľudne, až niekto ste nie je moc náročný na príjem, treba z radiostanic, že chcete chytať všetky stanice možné a nie ste zrovna niekde v centre vysielaču, tak toto nie je dobrá voľba. Ak vám je jedno po tej zvukovej stránke a po tej stránke vlastne, čo sa týka, až máte nejaký veľmi silný príjem, napríklad ste v meste a ste niekde blízko vysielačov, tak podľa mňa tá voľba môže byť relatívne dobrá. Výhoda je nižšia obstarávacia cena. Ak máte tie Parkside nabíjačku a baterky, tak čo je skôr cenovo prístupné, tak je to fajn.
ako kupovať. Ak niekto používate Makitu, tak samozrejme asi zrejme do tejto značky nepôjdete, do tohto radia, ale no, je to v každom prípade každý na zváženie. Nie je to úplný prepadák, ale bohužiaľ tie moje očakávania versus som si myslel, že OK, je to napodobenina, čo sa týka dizajnu, vlastne čo sa týka Makity. Toto je vlastne úplný dizajn, prevzatý len s tým rozdielom, že je tam lacný plast namiesto kovu, čo akože po jednej stránke je to aj troška možno, že ľahšie, ale celkovo to rádio je dosť ťažké. Neviem, čo tam dali, keďže subwoofer tam nie je, na rozdiel od Makity, ktorý je vlastne od spodu. Tu sú vlastne len dva reproduktory. Nemám som to rozoberať, nebudem to rozoberať, nebudem riskovať, keďže to chcem vrátiť v stave nového a nepoužitého a radšej porozmýšľam buď na to Makitu, alebo nebudem mať žiadne. Alebo možno do inej značky, ale v každom prípade, ak je človek do inej značky, tak by tam bolo treba kúpiť aj baterku originál a takisto nabíjačku. Keďže dajú sa kúpiť adaptery, ale čo som počul, že vlastne je tam tá nevýhoda, že môže tú baterku vlastne tak vybiť. To, že keby som napríklad dal do Parksetu baterku do Makity cez nejaký adapter, tak vlastne môže tú baterku tak vybiť, že vlastne, že sa zničí. Že sa zničia v nej tie články a tým pádom by to bol problém. Nemám to vyskúšané, nechcem to nejak no. Možno až niekto s tým máte skúsenosti, tak dajte vedieť v komentároch, že či sa dá dať napríklad do nejakej Makity rádia stavebného Parkset baterka a či sa to tam zmestí a tak ďalej. Pri tejto baterke je to vlastne priestor ešte toľko, takže tam by tam ešte mohla skľudne nejaká väčšia, ale neviem. Tu by sa teoreticky mohlo aj zmestiť, len neviem, ten adapter, že keby išiel. Samozrejme pri Makite nepotreboval Parkset baterky máme, čo je troška škoda, som to chcel vyskúšať, ale bohužiaľ kvalitatívne ma to moc neoslovilo. Je to vlastne na dvoj bateriok vlastne, takže je to aj na tie menej výkonné s menšou voltážou, niekoľko to má presne voltov, ale ešte sa chcem pozrieť, že aha, tu je tesenie, takže mal by to byť voda tesné voči vode, takže tá voda by sa sem nemala dostať. Ten systém je relatívne dobrý. Je to byteľné a tak ďalej, takže to by nebol problém. Len vyslovene je to už pre tých skromnejších ľudí, ktorí moc veľa neočakávajú od stavebných radií, len aby niečo hralo, aby ten človek nebol smutný, keď niečo robí, aby to nebolo nie tak v tichu. Hej, ale bohužiaľ ešte môžem skúsiť, že len tak zo strany dá to trocha hlasnejšie, ale neviem do akej miery by ten bol. Toto intro je fajn, hej. To človeka prekvapí. Radšej nič. Dobre. Nie je to ešte, plus do tu je ten šum, takže no nie je to zrovna. Bohužiaľ nie je to ani tlačítko, že mono, pri ktorom by sa dá potlačiť ten šum, takže myslím, že ani pri Makite to nie je. Ale bohužiaľ no, je to také pre skromnejšie ľudí, ktorí nechcú veľa investovať a im stačí málo a hrá to, hej. Bohužiaľ, som až taký skromný človek. Tie moje očakávania boli troška iné. Prajem príjemný pekný deň. Dúfam, že vám to pomohlo nejak tak k tomu sa rozhodnúť buď pre toto rádio, alebo nie. V každom prípade nie je to zlé, ale dobre to určite nie je. Na mojom prípade sa s ním ločím, zabalím naspäť a vracam ho tam, odkiaľ prišlo. Ďakujem za pozornosť, ahoj.